Dobrý deň, priatelia. Opäť po týždni vás vítam pri sledovaní relácie Hurá do záhrady. Dnešná realizácia bude atypická. Budeme upravovať vstup školy. Pokúsime sa sklbiť záhradnú tvorbu s výtvarným umením a samozrejme nebude chýbať herbár a poradňa s Jankou. A to zďaleka nebude všetko. Náš tím sa bude musieť popasovať so starou prerastenou výsadbou a mladá umelkyňa sa svojimi maľbami pokúsi vyčariť úsmev nielen na detských tvárach. Dnes budeme aj mulčovať farebnou štiepkou a v záhradnej poradni vám ukážeme, ako vysádzať kríčkovú fazuľu. Práve sa nachádzame na Žehrianskej ulici v Bratislave pred špeciálnou základnou školou, kde nás pozvala pani Čihanská, riaditeľka. Dobrý deň. Dobrý deň. Aká je vaša predstava o úprave tohoto priestoru? My tento priestor vstupný by sme chceli dotvoriť aj výtvarne, ale aj hlavne rastlinami, lebo naše rastliny, ktoré tam boli, sú veľmi prestarnuté. Ten priestor bol už veľmi zaburinený a pretože sú to priestory, kde žiaci nemôžu ísť, pretože sú to vyvýšené kochlíky, tak preto sme oslovili vlastne vás, odborníkov, aby ste nám pomohli. Vašimi žiakmi sú, predpokladám, asi handicapované deti? Áno, našimi žiakmi sú deti s zdravotným znevýhodnením rôzneho stupňa postihnutia a oni majú veľmi radi prírodu, veľmi radi pracujú na záhradke, ale tento priestor naozaj nie sú schopní dotvoriť. Áno, všimol som si, že skutočne máte tu krásne upravenú zeleninovú záhradku, vyzerá to výborne, skutočne je to pekné. Tento priestor skutočne poskytuje veľa možností, ako sa dá stvárniť, ale pozerám z tých vecí, ktoré už sú tu posadené, napríklad táto tuja zakrýva okno do tejto miestnosti. Čo je to za miestnosť? To je jedáleň a naozaj máme tam veľa tieňa, takže budeme radi, keď tie rastlinky budú nižšie, aby ten slnečný svit tam prechádzal. Jasné, čiže to budú rastlinky, ktoré asi odtiaľto dáme preč. Samozrejme, tým, že je to vstup, tak by som to sa snažil nejak tak usporiadať tie rastliny, aby tie kochlíky, ktoré sú oproti sebe vždy 2 a 2, vzájomne spolu nejakým spôsobom komunikovali aj farebne, aj skladbou tých rastlín. No a táto stena jednoznačne vyzýva úplne na nejaké výtvarné dielo, ktoré by mohlo celú tú kompozíciu dotvoriť a ten vstup spraviť takým veselým a pre deti tak farebne vnímavým, aby mali skutočne radosť. Naše deti si už všimli, že sa tu niečo deje, takže budú určite ráno prekvapení, keď prídu do školy a uvidia krásny nový vstup a že s radosťou pôjdu do školy. Dúfam aj ja. Dnešné zadanie je jasné. Vysadiť farebne a druhovo pestré záhony v betónových kvetináčoch. Keďže sa jedná o vchod do školy, zároveň sa pokúsime o výtvarné doladenie jednofarebných žltých stien schodiska, tak, aby v deťoch maľby evokovali príjemné pocity pred vstupom do školy. Pani riaditeľka musela odísť na vyučovanie a tu už sa rozbehli práce v plnom prúde. Najprv musia chlapci odstrániť všetky pôvodné rastliny a dreviny. Je to skutočne veľmi poprerastané. Vidíme, že bolo tam strašne veľa rastlín, taká všeho chuť. Asi to bolo tiež taký ten systém, kedy kto čo našiel doma, doniesol a posadil. A my sa pokúsime celej tejto kompozícii dať nejakú konkrétnu podobu. Čo sa týka pôdy, ktorá je v týchto kochlíkoch, je celkom kvalitná, ale určite ju ešte doplníme záhradníckym substrátom a musíme odstrániť jednak burinu a jednak hrubé staré korene, ktoré sú tam poprerastané, aby tie rastlinky, ktoré tam nanovo nasadíme, mali veľmi dobré prostredie pre svoj rast. Chlapci zo záhradného tímu najprv zostrihajú tuju, ktorá tienila pri pohľade zo školskej jedálne, a následne odstránia aj ostatok jej nadzemnej časti aj s koreňovým obalom. Postupne vyčistia od pôvodných, ale i náletových rastlín všetkých 6 záhonov. Napokon prekypria pôvodnú zeminu a doplnia ju kvalitným záhradníckym substrátom,
a vytvoria tak optimálne prostredie pre výsadbu nových rastlín. Poďme si predstaviť jednotlivé rastliny, ktoré použijeme pri dnešnej realizácii. Vzhľadom na to, že robíme v objekte školy, kde teraz v lete je obmedzená údržba a skutočne je tu veľký výpek, vyberal som rastliny, ktoré toto extrémne stanovište jednak vydržia, ale zároveň mali by byť zaujímavé svojou farbou, prípadne kvitnutím. Jeden zo základných druhov, ktorý som vybral, je jalovec alebo juniperus. Juniperus konkrétne v odrode horizontalis wiltoni, už len z toho názvu, že horizontalis, vyplýva, že je to rastlinka, ktorá rastie predovšetkým v tej horizontálnej pôlohe a je veľmi pôdopokrivný. Sa používa často práve do mobilných nádob a znese aj preschnutie alebo aj veľmi silný slnečný úpek. Tuto je odroda Blue Chip, ktorý už ako z názvu vyplýva, je to taká namodralá odroda zase jalovcu alebo Juniperusu horizontalis. Táto tretia odroda sa nazýva Golden Carpet, teda zlatý koberec a má takúto žlto-zelenú zaujímavú farbu. Zástupcami, ktorí nám tam budú trošku kvitnúť, sú trvalky. Jednak sú to tieto už pomaličky do kvetu idúce bielokvitnúce Veroniky. Tieto krásne tavolníky už s nádherným ružovým kvetom a žltým listom. Tento tavolník konkrétne sa volá Spirea japonica Golden Princess, čiže zlatá princezna s drobným žltučkým listom. Ďalej tu máme zástupcu rodu nátržník, po latinsky potentilla. Tým sa budeme podrobnejšie venovať v dnešnom televíznom herbári. Rastlinky, ktoré sú okrasné predovšetkým listom, sú tieto bršleny v dvoch varietách. Jednak je to Evonymus fortunae Emerald Gold so zeleno-žltým listom a Emerald Gaiety so zeleno-bielým listom. Z dominant jednotlivých výsadieb by som spomenul Thuja, Orientalis aurea nana. Je to žlto-ihličnátá Thuja, veľmi pomaly rastúca, dekoratívna svojou farbou, zakrslá forma kosodreviny v odrode Pinus mugo pumilio. No a zo zástupcov tráv tu máme túto krásnu stálozelenú trávu Carex morovi, ktorá zaujme ešte aj svojím trošku takým zeleno-bielým variegátnym listom. Teraz sme sa dostali do bodu, kedy potrebujeme váš súhlas, pani riaditeľka, s tým, čo chceme vytvoriť na tejto stene. Dovolím si vám predstaviť kolegyňu záhradnú architektku, ale zároveň aj výtvarníčku Veroniku, ktorá tu vytvorí také obrazy, okrem tých rastliniek, aby to bolo ešte také aj výtvarne pojaté. Veronika, predstav nám svoj návrh. Takže pri návrhu tohto schodišťa som sa nechala inšpirovať rozprávkovými bytostiami, hlavne teda zvieratkami, keďže ide aj teda o školu, tak je to také skôr jemnejšie, rozprávkové, detskejšie. A použila som vlastne veselé farebné prevedenie, kombinácia viacerých farieb, aby to bolo teda také veselé a živé, a aby to teda tie deti oslovilo. Môžeme sa na to aj pozrieť? Máš nejakú predprípravu? Bol by vlastne takýto ješko, kde by vlastne v okolí bude tráva, kvetinky a ešte bude dotvárané rôznymi inými zvieratkami, ako je teda napríklad aj táto lienka, ktorá bude ako prilietať na kvetinku. To bude pekné, určite sa to deťom bude páčiť. Tak som zvedavá na finálny výsledok. Pani riaditeľka, akou známkou, ako pedagóg by ste ohodnotili tieto návrhy? No určite jednotkou. Áno, tak dúfajme, uvidíme, že keď sa to dá na tú stenu, takže či to bude aj jednotka s hviezdičkou. Dúfam, že áno. Výtvarníčka Veronika si podľa svojej pripravenej predlohy prekreslí ceruskou obrázky na steny schodiska. Takto prekreslené obrázky začne následne vymaľovávať. Možno to vyzerá jednoducho, no opak je pravdou. Veronika, nerad ťa ruším, ale chcel by som sa opýtať pár detailov ohľadom tej farby, že čo je to za farbu?
Ide konkrétne o akrylové farby, ktoré sú síce vodou riediteľné, ale hneď ako zaschnú, tak sú vlastne vodeodolné. Čiže nemôže prísť k tomu, že teraz naprší a farba zmizne. Táto farba je takisto odolná voči poveternostným vplyvom. Takže vôbec nestráca, aj keď bude na ňu svietiť priamo slnko, nestráca svoju farebnosť, bude rovnako žiarivá. Potrebuje táto farba nejaký špeciálny povrch, alebo to, čo je táto farba na betón, ten podklad, či je to úplne postačujúce pre tento typ akrylovej farby? Tá farba je vhodná na akýkoľvek povrch, takže netreba vopred predpripravovať žiadne povrchy, kdekoľvek sa s touto farbou dá farbiť. Tak ďakujem veľmi pekne, no a nech ti to dobre maluje. Ďakujem. Súčasťou dnešnej našej realizácie je aj rastlinka nátržník. Bližšie nám o nej povie inžinier Miroslav Horvát. Ahoj, Miro. Ahoj. Nátržník je široký rod, veľmi široký. Tam zaraďujeme aj letničky, trvalky, aj kroviny. Pre vás asi najzaujímavejšia teraz bude krovina. To je Potentilla fructicosa. Je zaradená do čelade rosáce, čiže ružovité. Vyznačuje sa tým, že má strašne širokú škálu kvetov. Kvitne do žlta, do biela, do červená, do oranžova. Dorastajú do výšky od maličkých zakrpatelých od nejakých 20 cm až do 1 metra. Čiže to spektrum aj farieb, aj veľkosti je dosť veľké, ale môžeme ju považovať skôr za tú nižšiu kríkovitú rastlinu. Nižšiu kríkovitú rastlinu vytvára nám podrast v sadových úpravách. Čo sa týka nejakej základnej údržby pri nátržníku, je nejaká špecifická proti iným rastlina? Nenáročná rastlina, vyžaduje akurát výživnú pôdu, neznáša vápenatú pôdu. Vtedy sú také tie listy vyfarbené, také podvyživené. Určite veľmi dôležitá vec, ktorá bude zaujímať našich divákov, je doba kvitnutia. A odkedy dokedy kvitne zhruba nátržník? V tomto je nátržník úplne obdivuhodný, má krásne kvety. Vyhnem túto jednu rastlinku, takéto nádherné napríklad žlté kvietky, kvitne nám od mája až do septembra. Remontuje, obnovuje ten kvet stále. Môžeme prejsť k jednotlivým odrodám. Tuto vidím tento krásne nažlto kvitnúci. Mohol by si nám ho bližšie predstaviť? To je kultivar Gold Star, má krásne žlté kvietky, ukážem ich na kameru. Áno. A zaujímavé lístočky, on nemá také zelené, ale má tak do sivasta. Zelené. Môžem spomenúť, máme tu tento, ten je rúžovokvetý, Pink Queen. Áno. Má takéto, tie kvietky sú také rúžovkasté znútra. Oni niekedy aj hádžu tú farbu, pozerám, že niekedy od bielej až dokonca do takej rúžovej. Keď odkvitá, tak tá rúžová farba sa odfarbuje, už je do biela. Aha. Potom, toto je taká veľmi známa odroda, ktorá sa dosť často používa pri realizáciách. To je tehlovo-červená odroda, toto je Red Ace, takýto krásny kvietok má. A vlastne červený lat, hej, Red Ice. Je to náročné na nejakú údržbu, alebo treba tomu dať nejakú špecifickú údržbu? Údržbu nie je náročný, ale doporučoval by som každoročne rez. On je vďačný, keď je rezaný, čiže keď si ukážem túto krásnu rastlinu, tak môžeme to naozaj ostrihať tak, že to zmačkeme si. Áno. A ostrihneme to. Normálne natvrdo orežeme, omladíme. Kvitne na jednoročnom dreve. Tým pádom sa nám odvďačí, potom nám krásne zakvitne. Neprestárne. Je to rastlinka, ktorú často vidíme aj na verejných priestranstvách, tak predpokladám, že tie nároky asi nebudú veľké. Znáša aj také vlastne to zamorené prostredie mestského typu. Keď to zhrniem, nátržník Potentilla fruticosa je svetlomilná, nenáročná rastlina, ktorá vydrží aj znečistené mestské prostredie. Netreba zabúdať na jar ju hlboko zmladiť, pekne obraší a kvitne nám od jary až do jesene. Miro, a tebe ďakujem za rozhovor. Toľko spomínaný nátržník, poďme si ho teda vysadiť. Toto je konkrétne, tento kus nám krásne kvitne, je to odroda Kobold, nízka forma, veľmi kompaktná, s krásnym žltým kvetom. Čo sa týka sadenia, nie je to nič špeciálne ako pri iných rastlinách. Vykopeme jamu, celkom pekný zemný substrát, premiešaný je aj so záhradným substrátom, takže nemusíme tam momentálne dávať niečo iné. A použijeme zhruba
jednu odmerku hydrogelu na túto jamku. Zamiešame hydrogel so substrátom, zoberieme rastlinku, posadíme a prihrnieme a poriadne utlačíme. Tu by som chcel práve upozorniť na potrebu hydrogelu alebo nejakého vodného absorbentu, ktorý v takýchto či už mobilných nádobách alebo nejakých nádobách je veľmi potrebný, pretože jednakže tá nádoba je z betónu, ktorý v lete skutočne sa dokáže naakumulovať a ešte aj po zotmení dokáže sálať veľmi veľa tepla a ten substrát potom o to rýchlejšie vysychá. Je dôležité práve použitie takýchto pomocných prostriedkov na zavlažovanie samotných rastlín, ale samozrejme bez vody to nejde, takže aj túto rastlinku musíme poliať. Rastliny máme už vysadené a nasleduje nastielanie mulčovacej netkanej textílie. Chlapci musia pracovať veľmi opatrne, aby nepošliapali rastliny. Teraz sme sa dostali do fázy, kedy začíname posadené rastliny mulčovať. Na spodoch sme použili netkanú textíliu, ktorá bude zabraňovať prerastaniu burín a zároveň bude prepúšťať vlahu. A v tomto prípade ako mulčovací materiál som zvolil farebnú štiepku práve z toho dôvodu, že celá táto kompozícia má byť veľmi farebná, veselá, v kombinácii aj s maľbou, aby dotvárala celkovo taký svieži farebný dojem. Farbená štiepka je 100% prírodný materiál, je to vlastne naštiepkované drevo, ktoré je farbené prírodnými farbivami v rôznych farebných odtieňoch a tým pádom umožňuje rôznorodé použitie, ale principiálne skôr je to na použitie ozaj také dekoratívne a farebné. Tak naše umelecké dielo tu už začína dostávať konkrétne kontúry a ja vám prezradím ešte jednu vec, že dnes okrem výtvarničky Veroniky nám došla pomôcť aj moja kolegynka Janka. Ahoj Jani. Ahoj. No ako to ide? Tak pomaličky, ale isto. A pozerám, tiež máš také umelecké sklony, ťa to baví? Tak samozrejme, ja sa nebudem nazývať umelcom, ale k našej práci určite patrí kreativita. Jani, viem, že toho je ešte veľa, nechcem ťa zdržiavať, ale navrhujem malý oddych pri tvojej záhradnej poradni. Čo ty na to? Samozrejme, poďme na to. Leto je v plnom prúde, ale nemusíme sa bať vysievať a vysádzať niektoré druhy zeleniny. Ide napríklad o tie, ktoré používame do čerstvých šalátových zmesí. Napríklad čakanka, endívia, žerucha, rôzne druhy šalátov, napríklad hlavkové, ale napríklad aj kríčková fazuľa. Tu samozrejme vo väčšine vysievame na záhon priamo buď do riadkov alebo do hniezd, ale môžeme si ich vysadiť aj na balkón. Samozrejme, že táto možnosť je skôr na efekt, ale myslím, že tí začínajúci záhradkári sa potešia aj tomuto málu. Fazulky vysievame zhruba do hĺbky 5 cm a do jednej jamky, teda hniezda, umiestňujeme zhruba 3 až 4 semená. Súmerne si ich rozdelíme, a teda volíme 3, následne ich zatláčame a samozrejme dobre zalievame. Je vhodné, aby sme fazulky namočili pred sadením na niekoľko hodín do vody, vďaka tomu dosiahneme lepšiu klíčivosť. Samozrejme nezabúdame na dostatočné zavlažovanie, a to najmä v období klíčenia a tvorby strúkov. Fazule by sa nám mohli poškodiť a to platí najmä pri pestovaní v kvetináčoch na slnečných miestach. Fazule môžeme zbierať vo forme zelených strúkov, ktoré však dlho neuskladňujeme, pretože nemajú veľkú trvácnosť. Alebo naopak, môžeme ich nechať úplne dozrieť a zberať ich vo forme suchých fazuliek. A prejdeme na divácku otázku. Pani Elena z Prievidze sa nás pýta, akú rastlinu doma pestuje, keďže doteraz si myslela, že ide o kniphofiu, teda fakľovku. Známa je však povedala, že to určite nebude tak. Dovolím si uviesť teraz správnu mieru. Pestujete druh Eremurus stenophilus, teda fakľu, ktorá je podobná, ale rozlišuje sa jemne vo výške, ale aj farbe kvetov. Má žlté kvety, obľúbuje ľahké priepustné pôdy, slnečné stanovište a má široký mäsitý koreň.
Tento môžeme sadiť v jesenných mesiacoch, ale aj na jar a dosahuje výšku okolo 2, podľa druhu a kultivaru až 2,5 metra. Podobný druh je aj Eremurus robustus, teda fakľa, ktorá má ružovú farbu a dosahuje výšku okolo 2,5 metra. Práve vďaka ich robustnosti ich sadíme a umiestňujeme v zadných líniách záhonov, kde vyniknú a nebudú tieniť tým nižším rastlinám, alebo ich volíme ako solitérne, teda jednotlivo vysadené rastliny. Pokiaľ máte aj vy nejaké zaujímavé fotografie alebo otázky, pokojne sa nám ozvíte na sociálnej sieti alebo na našom webe. Teším sa na vás aj o týždeň. Dovidenia. Dobrá vec sa podarila. Vstup do špeciálnej školy pre handicapované deti dostal nový šat. A nám zostáva dúfať, že táto farebná kompozícia vždy vyčarí úsmev na tvárach detí. Pani riaditeľka, s celou touto našou realizáciou dnes sme hotoví. Čo na to poviete? Môj prvý dojem, moje prvé emócie sú úplne skvelé, úžasné. Celý ten priestor je prerobený, zjasnený, je to krásne, pestré. Myslím, že deti, keď budú chodiť do školy, tak budú chodiť s úsmevom a takisto aj moje učiteľky, že prídu s úsmevom do školy a potom môžu pracovať na vzdelávaní našich žiakov. Myslím, že tie rastlinky, keď vyrástú, že to ešte troška viac rozjasní sa a viac sa ešte teda to zvýrazní, toto všetko, čo tá prerábka bola urobená, zrealizovaná. Alebo keď to porovnáme s tým, čo bolo, to sa fakt nedá porovnať. Čo sa týka samotnej výsadby, tak ako som hovoril na začiatku, je spravená zrkadlovo, čiže tá istá výsadba, ktorá je na tejto strane, aj na strane protilahlej. Z tých zástupcov základných máme to použité 3 druhy borievok, ktoré sú veľmi nenáročné na sucho alebo na nejaké také väčšie výkyvy. Sú to nejaké okrasné trávy, tieto krásne kvitnúce nátržníky. Na druhej strane bola tá tuja, ktorá tienila do jedálne, tu sme odstránili, nahradili sme ju zakrslým typom kosodreviny, je to Pinus mugo pumilio sa volá táto kosodrevina, dorastá rádovo tak do 0,5 metra, čiže do toho okna nám nebude tieniť. Potom dolu je okrasná, žltá, tiež veľmi pomaly rastúca tuja, ktorá už bude v podstate pri tom vstupe takým akoby majakom, ktorý tam bude svietiť. No a vo všeobecnosti boli to brané rastlinky, ako ktoré by nemali vyžadovať nejakú namáhavú údržbu. Určite, povedzme, v nejakom časovom intervale raz za 4 roka nahnojiť tie rastlinky im určite prospeje, budú vitálnejšie a inak by to malo fungovať, tak povediať, samo. To je krásne, naozaj nádherné a teším sa, keď to bude také mohutnejšie. A dúfam, že naša spolupráca ešte možno bude pokračovať aj v tom ďalšom veľkom hrante. No, určite je to pre nás ďalšia veľká výzva, takže radi prídeme. A radi vás privítame. Ďakujem pekne. A ja. Dovidenia. Dovidenia. A je tu čas na týždňovú SMS súťaž. Dnes sme vám predstavili veľmi nenáročné rastliny, nátržníky. My sa pýtame, v akom období nátržníky kvitnú. Po A od mája do septembra, alebo po B od októbra do januára. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare sútas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme atraktívnymi cenami od spoločnosti AgroCS a Baumax. Po dnešnej realizácii mám veľmi dobrý pocit, že sme spravili niečo viac ako len výsadbu rastlín a namalovanie steny. Verím, že sme potešili deti s ťažkým osudom a vyčarili im úsmev na tvári.
Ďakujem za vaše podnetné návrhy a nápady, teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.